Sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. So svetlom pokoja a mieru z Betlehema prišli na štedrý deň do Partizánskeho pozdraviť seniorov skauti z Bošian. Aj takýmto spôsobom každoročne spríjemňujú sviatky ľuďom, ktorým nie je dopriate stráviť ich v kruhu najbližších. Do klubu spoločenských organizácií ich na štedrovečernú večeru už po šiestý raz pozval primátor Jozef Božik. Prihovoril sa im spolu s poslankyňou Národnej rady Slovenskej republiky Máriou Janíkovou. Zažajme si spoločne požehnané milosti plné šťastne a veselé Vianoce. Na zdravie, na šťastie, na Vianoce. K hostiteľom sa pridali aj členovia Mládežníckeho parlamentu a informačného centra mladých a nechýbali ani zamestnanky nemeského úradu, aby partizánčanom, ktorí ostali bez partnera, nemajú deti alebo trávia sviatky ďaleko od svojich najbližších, vytvorili atmosféru so všetkým, čo k Vianociam patrí. So zvykmi, medzi ktorými nechýbajú oplátka, med či cesnak, ale aj tradičné jedlá ako hríbová polievka a chutný štedrák. Slávnostnú chvíľu spoločne v klube spoločenských organizácií zdieľalo takmer 20 seniorov. Vianočná výzdoba a slávnostne prestreté stoly sprevádzali 24. december aj v Centre sociálnych služieb v Partizánskom. Bez modlitby sa ani v tomto zariadení nezačína slávnostná večera a inak tomu nebolo ani v ostatný štedrý deň. Spoločná modlitba predchádzala aj slávnostnej večeri v domove, kde sa pod stromčekom ukrývali pre klientov pripravené milé prekvapenia.